Kristus medzi nami, priatelia. Nachádzame sa práve z hodou okolností pred bránami Centra pre rodinu na Sigorde, kde som niekoľko rokov pôsobil. A teraz, keď v týchto dňoch prechádzam týmito bránami, sa mi vybavujú spomienky na rôzne situácie, veľmi silné momenty, keď Boh konal v životoch manželstiev, rodín, snúbeneckých párov, ktoré sem prichádzajú. A my sme zažívali naozaj veľmi silné momenty, kedy po jednom obyčajnom víkendovom kurze pre manželov Boh sa tak dotýkal ľudí, že v záverečných takých nejakých svedectvách sa zdieľali, že prišli sem už nejako bez nádeje pre svoje manželstvo, kto si ich poslal, že ešte toto by ste mohli urobiť, bo ich manželstvo bolo v rozpade, už mali podané rozhodové papiere a oni po jednom víkendovom duchovnej obnove boli schopní roztrhať tieto rozhodové papiere a povedať si, že doteraz my išli bez Boha a teraz to ideme skúsiť s Bohom novým spôsobom. Boli sme svedkami konverzií, kedy snúbenecké páry v kombinácii veriaci, neveriaci sem prišli, aby ten veriaci, čo si urobil ešte pre ten vzťah aj v tej duchovnej oblasti a ten neveriaci povedal, keď toto je kresťanstvo, čo som tu mal možnosť zažiť, tak ja s tebou chcem tvoriť jednotu po celý život aj v tejto veci a naozaj sa nechala osoba pripraviť do krstu a pokrstiť a mnoho iných vecí sme zažívali a doteraz sa dejú v týchto priestoroch Centra pre rodinu na Sigorde pre manželstva, rodiny, tábory, pre prípravu snúbencov do manželstva, rôzne biblické kurzy a tak mi nedá sa nepodeliť s vami a povzbudiť vás, že ak možno hľadáte priestor pre oživenie alebo povzbudenie svojho vlastného manželstva alebo manželstva niekoho v svojom okolí v dobe, ktorú žijeme, ktorú mnohí nazývajú, že krízou manželstiev, tak neváhajte kľudne využiť ponuku aj tohoto centra. V rôznych jeho aktivitách môžete nájsť pre seba alebo aj pre druhých ako vhodný darček možno nejaký kurz, duchovnú obnovu, ktorá môže byť veľmi silným oživením a povzbudením pre manželstva a rodiny. Buďte požehnaní.